Dobre, poď. 100, ľavá 3, dlhá. 100, pravá 1, 2. 100, pravá 1, 2. Za ňou 80, esovitá, pravá 1 cez húb. 50, pravá 1 a 200, ľavá 1 cez húpy, do pravej 3 odboč. 200, ľavá 1 cez húpy, do pravej 3 odboč. 100, esovitá, ľavá 3 nerež. 30, pravá 1 do ľavej 1 a do pravej 1 mínus, do ľavej 1 dlhej. A za ňou pravá 1, 30 ľavá 2, 30 ľavá 3, 50 esovitá, pravá 1 bude, 50 esovitá, pravá 1, 200 pravá 1, 30 ľavá 1, 150 ľavá 1 do pravej 1, do ľavej 1. Pravá 1, ľavá 1, 30 pravá 1, 50 ľavá 3, 100 ľavá 2, pardon, ľavá 2, 150 pravá 4 dlhá, 80 pravá 3 dlhá, do ľavej 2, 2, do ľavej 2, 2, 50 ľavá 3, 80 pravá 1 do ľavej 1, 2, 30 pravá 4 cez mostík, pravá 4 dlhá, do ľavej 3, ľavej 3, 50 pravá 2 do ľavej 1, 150 esovitá, do pravej 3, 80 ľava 1, 3, 100 cez križovatku pravá 1 do ľavej 1, do pravej 1, pardon, 50 ľava 3 do pravej 3, 3, pravá 3, 100, pravá 3, 100 ľavá 3, do pravej 2, tam budú tie gumy, už železom, tak, 50 ľavá 1, 30 ľavá 3, 30 ľavá 1 a 50 cez húb pravá 4, pravá 4, do ľavej 1, tiež tam gumy, železo, 50 ľavá 3, do pravej 3, 4, bacha úzko, žltý mostník bude, pravá 3, 4 úzko, 100 esovite, ľavá 3 krátka a 100 pravá 1 do ľavej 1, 30 ľavá 2 do ľavej 4, 50 pravá 1 do ľavej 1 a 30 pravá 2. Áno, 50 pravá 3 do ľavej 1, ľavá 1 do pravej 3, 80 ľavá 3, 100 ľavá 4, bordel do pravej 3. Aké auto to je dade? Ľavá 3, hej. 100 ľavá 4, bordel do pravej 3. 150 esovite, pravá 2, ľavá 2, esovite, pravá 2, ľavá 2, do pravej, ľavá 2, pravá 2 do ľavej 3, Pravá nie, čo teraz? pravá 4, 3, Toto je ona. áno, 30 ľavá 4, stĺp, hej, toto sme mali tamto.
na rozpise, 3, 4, 150 pravá 3, do ľavej 1 a za ňou ľavá 2, pravá 3, ľavá 1, do ľavej 2 a 30, pravá 1, bacha 50, pravá 4 za balík, do ľavej 4, ľavá 4, pravá 3, pravá 3, 150 ľavá 1 mínus, 30 pravá 3 a cez horizont, pravá 3 cez horizont, 80 ľavá 1, 100 ľavá 1, horizont full a 80 pravá 1, horizont full, 80 pravá 1, za ňou 300 pravá 1, 80 ľavá 3, ľavá 1, áno, 80 ľavá 3, 150 pravá 2 mínus, do ľavej 1, do ľavej 1 a 30 pravá 2, do ľavej 4 zavre dlhá, pravá 2, do ľavej 4 dlhá, zavre tak, pravá 4, 50 ľavá 3, 100 ľavá 4, 50 pravá 1, 1, 1, 50 pravá 2, 100 ľavá full, cez horizont, ľavá full cez horizont, 150 ľavá 2 mínus, 80 pravá 1 a 200 ľavá 5 na šoto, ľavá 5 na šoto a tu začínajú divadla. 50 ľavá 1, 80 ľavá 1, do pravej 1, 80 ľavá 1, do pravej 1, 30 pravá 3, do ľavej 2, 80 ľavá dlhá 2, 3, ľavá dlhá 2, 3, 150 pravá 4 dlhá, 150 pravá 4 dlhá, raz, ide jau, 100 pravá 1 do ľavej 4, do ľavej 4 a do pravej 3 bude, raz, do pravej 3, 30 ľavá 3, 30 ľavá 1 dlhá, 50 ľavá 1 a 50 pravá 2 mínus. 150 ľavá 3, 30 pravá 4, 200 esovite, ľavá 3, ľavá 3, 150 pravá 5, pravá 5, 50 ľavá 1 do pravej 3, 30 ľavá 1, 30 ľavá 2, 50 ľavá 4 pri drevách, ľavá 4, bola to s inými makadámi,
30, pravá 1, krásne divadlo, pravá 1, 50, ľava 2, 30, pravá 1, pravá 1, 150, ľava 1 do pravej 1 a 30, pravá 3, zavre 4. Pravá 3, zavre 4. 200, ľava 2 do pravej 3. Do ľavej 3 dlhej. 150. Esovite. Pravá 3. Do 30, ľava 4. Ľava 4. 30, pravá 4 dlhá. Pravá 4 dlhá. Do ľavej 3. 30 ľavá 3 a 30 pravá 5 bacha, pravá 5 bacha, 50 ľavá 1, esovite ľavá 5 na asfalt, 30 ľavá 1, 30 ľavá 1, 200 na horizont ľava 2, 200 na horizont ľava 2 a bacha pravá 5 odboč. 150 pravá 3 do ľavej 1, 100 ľava 3 do pravej 4, 30 pravá 4, 30 ľavá 1 dlhá, do ľavej 2, ľavá 1 dlhá, do ľavej 2, 100 pravá 1 2 nereš, 100 pravá 1 2 nereš, 50 ľavá 2 zavre 3, 80 pravá 4, pravá 4, 150 esovite a retarder správa bude. Taký debilný. Tak. 150 ľava 1 do pravej 2, 150 pravá 3 a 250 ľavá 1 popri dreve, pravá 3, 250 ľavá 1 popri dreve, za ňou bude 205, 205 pravá 1 a 80 pravá 1 mínus, 150 ľavá 1, 150 ľavá 1 do pravej 3, ľavá 1 do pravej 3, 150 ľavá 3 zavre 4, dlhá, dlhá, ľavá 3 zavre 4, dlhá, dlhá, ľavá 1 a 100 pravá 4 cez cieľ do ľavej 3, dlhá, dlhá, ľava 1, 100, pravá 4 cez cieľ, za ňou ľavá 3. Krásne. Ľavá 3.